Nazdar. Ja sa volám, moje meno je Robert Poliak. Ja som Boris Zuzula, čau. Sadaj. Ideme? Dobre. Čo ako inak? Jedem. Môžeme ísť. Takže my sme teraz noví kolegovia. Áno. Ako dlho keruješ? Zhruba 2 roky. Dobre, ja 3,5. Bez nehody? Zatiaľ. Dobre, chvála Bohu. Ideme chill do Topolčianok. Prenakladné auto Iveco 75e 120 koňový. Dobrá sila. Tak teraz my akurát prichádzame k domu nášho šéfa, Miška Partla. To sú Topolčianky, Partizánska 67. Táto jeho dodávočka, toto je jeho. A tu býva v tejto maličkej vile. Maličkej vile s 30 krídlami. Dobre? A ideme teraz spraviť papiere, vypísať peniaze, vyfasovať kľúče od auta a utekáme. Dobre, ponáhľam sa, čakaj tu. Takže sme v Machulinciach, obec Machulince v Zlatomoraveckom okrese. Sme na družstve bývalom, toto je Píla a Kamenolom. Kamon, tu po pravej strane Píla Treban. Ideme sem si zobrať nakladné auto. Tento ujo nech odtiaľ to zmizne čo najrýchlejšie, lebo mu pešotom zatrubím. A ja, no. Pozerám, že nemáme tu auto. A tu je vzadu. Tu je vzadu zadrbané až. Piči, musíme odtiaľ to ísť preč. Dobre, ideme. Ber. No, nahrávanie do riti tam, Boris. Teraz sa nahrávam, nevadí. Iveko znútra, šikovno, nastupujme. Chcel som ťa odfotiť, ale nastupuj. Tak tu no spíme, Boris spí hore a ja spím dole. Máme tu spacák, deku, tu no v tomto bordeli kvetinový vankúš, taký pekný. Rumunské dievčatá ho majú radi. A tu hore nie je nič. Tu máme vysielačku, neskôr budeme sa s ňou aj rozprávať. Na 10. kanále radio, tachograf. Klimatizácia musí byť na 13 stupňov a neskôr ešte spravíme bližšie info. Máme tu aj celkom poriadok, žiaden prach, nič, čistota. A ideme teraz naštartovať. Dúfam, že nám to tu chytí. Keď nechytí, tak Boris pôjde roztlačiť. Aha, diody sa rozsvietili. Aha, dobre! Dobre je! Nezostaneme tu! Dobre, o chvíľočku sa vám ešte ozveme pri firme Sofanov Delfingen v Zlatých Moravciach, kde pôjdeme nakladať. Sa ma neviete dočkať? Boris, to pičak bohu. Koľko toho bude? Hento? To sme ani ísť nemuseli. Ktorí sa Iveku stali. A ukazuj mi! Boris, môže! Poď! Dobre, čúvam! Ukazuj mi signál, hýbaj! Ukazuj!
No! Poď! Môžeš! Stoj! Dobre. Láska, vy kde ste? Na to som videl. Daj rýchlo semerku. Ale mne to je jedno, len... Však hej. Len keby sme vedeli, že sa to nestihne nevyrobí, tak... Ale dúfali, že chcete ešte. A trošku. Piči, ale mu to ide od ruky. Robíme prezentáciu na YouTube. Končiť, pozor! Dobre, ešte daj to. Aha, by si to nesám? No jasné. Dobre. Máme voľakú nehodu po ceste hneď, voľak dorobil slajd, nevydalo, aha, ale to je len Dacia, to je nič, to je v pohode, dobre. Dobre, ešte nekončí, je akurát 16:01, pohynáme sa teda od Moravie, sme za Topolčiankami, ideme smerom na Skicov. Ako teda hovoril som, 16:01, už pracujeme zhruba od 3/4 na 3 pracujeme, takže rátame, že zhruba príjazd do Poľskej republiky bude niekedy okolo 18:00, pol 19:00, pol 7:00, dobre, že pol 19:00 a priebežne sa ešte ozveme a porobíme čo to nejaké tie videá.
Baraňku si zabudol. Ber. Dobre, čau. Bolo mi potešením. Serus. Na budúce do Rumunska. Pa. Čau.